Tak a je to tu. Konečne nadišiel čas oživiť môj Simpson zo zimného spánku. 36 tu zatiaľ takto oddychujú, pretože musím ešte urobiť jednu dôležitú vec, ktorá bude v ďalšom videu a potom sa vrhneme na tento projekt. Plus mi prišli nejaké diely na Simpson, takže urobíme si unboxing, zase budú nejaké úpravy. Neskôr vo videu ich namontujem na motorku a na konci videa by som chcel urobiť prvý štart po 5 mesiacoch státia, takže dúfam, že to naštartuje bez problémov. Prvú vec, ktorú musím urobiť, je vybrať batériu z tohto kastlíka a zaniesť ju domov na nabíjačku, lebo nenabíjala sa tá batéria 5 mesiacov, takže bude ju treba oživiť. Takže veci, ktoré boli v tom balíku, sú nové stúpačky, tieto sperry, ktoré má Simpson S51 Enduro. Ja mám elektronik a nemám tam tieto sperry a dôvod, prečo to tam chcem, je to, že sa mi to páči, keď to tam je, lebo bez toho mi to príde také holé, ale ďalší dôvod je to, že mám proste upravený ten Simpson a toto troška spevní ten rám. V sperry sa dávajú tuto takto, ako to má Enduro. A toto je vlastne príruba, ktorá sa musí prizvárať na vrch toho rámu a o to sa prichytia tie sperry. Tu sa to prichytí a tu sa prichytí normálne klasicky. Ďalej tu mám tieto gripy, ktoré použijem ja ako stúpačky na tento kríž stúpačkový. No a najdôležitejšia vec je tento upravený výfuk. Je to upgrade, ktorý potreboval môj Simpson, pretože ja mám 80 válec a mám tam sériový výfuk, ktorý nestíhal vyprázdňovať vlastne ten priestor. Takže sériové koleno má priemer 28 mm a toto upravené má priemer 32, čiže už bude to viacej priechodné. Tu mám tieto športové stúpačky, ale je to vyrobené z takej liatiny a už tie stúpačky sa zlomili, čiže sú ako keby zohnuté tak do dola. Na to vidno, že proste tie zohnuté do dola, nie je to celkom pohodlné, takže tam dám tieto sériové. Najskôr idem vymeniť ten výfuk a potom idem na ďalšie veci. OK, teraz veľmi nerozumiem, ako tam dostanem to koleno, keďže z tejto strany sa to nezmestí a ja potrebujem, aby toto bolo tu, vlastne toto, aby bolo našrobované a medzi tým, aby bolo toto. Lenže to tam neviem nejako dať. Neviem, no tak to vyrieším pozdejšie, idem teraz vymeniť tieto stúpačky. No a o tomto som hovoril, sú celé pozohýňané.
OK, takže stúpačky sú už vymenené. Takto pekne. Ďalšia vec, čo by som chcel spraviť, je ukryť túto indukčnú cievku. Viem o tom, že by sa to malo dať ukryť pod tú nádrž. Že treba dať dole nádrž a toto by sa malo dať otočiť, aby to bolo skryté pod tým. To sa tuto povolí a malo by sa to takto otočiť. Taktiež ten klakson musím dať niekde tu. OK, takže som zistil, že to vlastne nepôjde, pretože mám krátky ten kábel z tej cievky. Čiže budem to musieť zohnať druhé, aby som to tam vedel skryť. Takže všetko idem poskladať naspäť. Nič, no toto mi vychádza tak, že budem musieť z toho vnútra troška vyfrézovať. Inak to nepôjde. Pozeral som aj tú starú maticu, ale je úplne rovnaká ako táto. Len tým pádom, keď ja mám teraz väčší priemer toho kolena, tak to nesedí. Takže neviem, či v tej sade poslali zlú tú maticu, alebo kde sa stala chyba. Ale skúsim to vyfrézovať a uvidíme. Takže podarilo sa mi to tam dať. Musel som vyfrézovať to vnútro tej matice, ale už to je v pohodičke. No takže výfuk som nahodil. Troška som sa s tým musel popíplať, aby to sedelo, tieto medzery, aby to nešúchalo o ten výfuk. Takže to by bolo, ale je veľa hodín, čiže na dneska koniec, ale zajtra bude prvý štart, takže som veľmi zvedavý, či to naštartuje. Hneď to krajšie vyzerá, keď je taký pekný chrómový ten výfuk. Tu benzínová hadička už taká spretá, že normálne praskla, čiže to musím vymeniť ešte pred štartom. No a klakson pôvodne bol vpredu, takto na vidlici. No ja som ho potom presunul tu na tú indukčnú cievku, ale teraz keď je tá indukčná cievka schovaná, tak ten držiak musím dať preč a prichytiť ho tuto k
tak krížom cez toto. Takže hadičku už mám, idem ju tam nasadiť. Takže tieto vzpery musím urobiť tak, že najskôr toto nazváram na rám. Ale kvôli tomu potrebujem ísť domov do dielne, pretože tu ešte zváračku nemám, čiže ideme urobiť prvý štart. Tak ideme na to, prvý štart po 4 mesiacoch. Takto krásne si to priadie. Tak som dorazil do dielne, čo máme doma a ideme to pozvárať. Tak tu som to prichytil. A tuto musím zvariť jeden zvar a tu druhý zvar. OK, takže prizvárané by to bolo, už sa to tam len prišrobuje a hotovo. Všetko poskladané, idem sa prezliezať a idem urobiť test drive. Akurát som na testovacej jazde a Simpson ide naozaj že krásne. Tak a sme u konca dnešného videa, ktoré bolo ohľadom môjho Simpsonu a zaujíma ma tvoj názor na celkový stav a premenu tohto Simpsonu, čiže budem rád, keď mi napíšeš do komentáru nejakú tú odozvu a zanecháš like, keď sa ti video páčilo. Nezabudni dať odber, aby ti nové videjko neušlo. Čau!